akú brutálnu silu máme ako my rodičia tým, že dáme základ tým deťom v nejakom aspoň jednom, možno v 2 jazykoch a že zrazu oni objavia ten svet, že prečo, keď som sa bol schopný naučiť túto angličtinu, prečo by som sa bol schopný naučiť korejsky. To máte vidieť, aký len ten jazyk je zrazu ako kľúč k tomu, aby sa začali tí ľudia o ňom zaujímať. Vyzerá, ako keby vám ten mozog išiel zároveň v 2 jazykoch a len preskakujete podľa toho, ktoré slovo sa vám vyslovuje ľahšie. Juraj, ako si na tom ty s angličtinou alebo s inými cudzími jazykmi? No dnes si myslím, že dobre, pretože ja som kedysi bol taký strašne ako opatrný a bojazlivý, čo sa týka špeciálne angličtiny, pretože to je ten jazyk, ktorý bol vždy v mojej blízkosti. A dnes už sa v nej cítim komfortne, keď viem, že robím veľa chýb, viem, že proste v tom nie som dokonalý, ale uvedomujem si, že proste však kto je dokonalý? Veď keď už toto malinko mám pocestované, keď som sa proste stretával rôzne s ľuďmi, tak oni takisto nehovorili dokonalú angličtinu a dôležité bolo, že sme si ako boli schopní porozumieť, aj keď áno, slova majú veľkú silu, ale myslím si, že keď sa stretávam alebo keď sa stretnem s nejakým inteligentným človekom a on vie, že som cudzinec, že nie som native speaker, tak proste bude sa snažiť aj on mi ísť viacej naproti a viacej to pochopiť. Takže ja som s jazykmi a s angličtinou vlastne vybavený, teším sa z toho, že mám vlastne tento skill a snažím sa si ho pripomínať, čo najviacej ide. A teda nie len angličtinu, ale aj iné jazyky, ktoré si tak ako také drápečky, také prstíčky tam dávam. Aké sú to? Asi vám teraz trošku možno odpalím dekel, čo teraz poviem, ale ja žijem v Brne, v Česku, a ja viem, že je to veľa Slovákov, ale snažím sa tu s miestnymi hovoriť po česky, aj s Čechmi, a ono sa to nezdá. My to, tým, že sme vyrastali v spoločnej republike, alebo minimálne v tom prostredí ako deti, ja som ročník 91, takže proste sme pozerávali české veci, tak ja tomu jazyku rozumiem, ale dnes, už keď som schopný vnímať tie rozdiely, tak áno, tá logika toho jazyku je vlastne vo väčšine rovnaká, ale tak 70% slov je rôznych. A proste snažím sa, aby som prejavil tým miestnym, aj keď mi všetci rozumejú väčšinou, až na mladých, prejavil takú ako úctu v tom, že sa snažím naučiť ich jazyk, aj keď hovorím proste aj babiš, ale proste to je taký ako môj symbol toho rešpektu voči tým ľuďom, ktorí tu žijú, ktorí mi dovolia tu s nimi zdieľať vlastne úplne legálne ich krajinu, ktorú si vybudovali, tak sa snažím hovoriť češtinou. Ale potom veľmi rýchlo sklzávam do slovenčiny, keď už sa nejako zblížime, pretože mi je to stále ľahšie. Takže toto je taký ako asi neúplne zvyklá vec a neviem, že či si to Slováci a Češi takto navzájom uvedomujú, ale toto je moja logika za tým. A hovorím ešte poľsky, myslím si, že celkom dobré. A horšie je to už s písaním. No potom som sa učil strašne dlho nemčinu, ale keď príjem za tetou, ktorá býva v Stuttgarte, a potom niekde idem do obchodu a snažím sa tú nemčinu aktívne oprašovať, tak tí Nemci prepínajú do angličtiny so mnou. Asi mi to moc nejde, ale ja sa snažím. Ale nič viacej pre tú nemčinu nerobím, lebo ten jazyk ma nebaví ako taký, proste nie je sexy. Ale jazyky, ktoré sexy sú, tak sú pre mňa taliančina a španielčina, takže v tých sa snažíme ako sa pomaly, ale isto dokonalovať, zlepšovať aj menej konvenčnými metodami. To sú aké? No, ja mám takú ako teóriu a taký systém, že väčšina vecí ide ľahšie, keď sú príjemné a keď ich nerobíme úplne z donútenia, ale sme povedzme v tom prostredí. Takže snažíme sa čo najviac cestovať do krajín, kde je teda taliančina, angličtina, taliančina a španielčina, obklopiť sa tým prostredím, pretože zrazu, keď možno ani nemáš na výber, tak je to oveľa jednoduchšie ako nasávať ten jazyk a uvedomíš si z praxi tú logiku, že toto sa povie takto, to oni používajú takto, tak ďalej, ako keby som mal na tým len tráviť hodinu, aj keby denne, tak stále mi to príde ako ľahšie, prirodzenejšie dívať sa na tie tabule, dívať sa na tie reklamy, počúvať rádio a neviem čo všetko. No a moja taká ako druhá finta, ktorá v tom je, tak ja som veľmi ako hudobný človek a mám rád rôznu hudbu a proste počúvam či už taliansku alebo španielsku tvorbu po španielsky,
veľakrát sa aj pýtam rôznych známych, že kokos, tak ty si z Kolumbie, tak mi doporuč nejakú kolumbijskú hudbu, nejaké kolumbijské rádia. A mám už také svoje vytipované rádiové stanice, ktoré počúvame cez víkend väčšinou, alebo tvorcov, ktorých si ideme. Takže cez také príjemné veci sa snažím si to nejako do seba dostať a pomalými krôčikmi to nejako ide a už potom aj lepšie to vnímam, už to mám napočúvané, keď niekto niekde niečo hovorí alebo si čítam. Takže takto ma to baví. Snažím sa to spraviť, aby ma to bavilo. Ako to robíš s tou hudbou? Pustíš si to pasívne do pozadia, alebo máš text a trošku followuješ, najprv zachytávaš? Ako k tomu pristupuješ? No znova je za tým tá logika toho, aby ma to bavilo, že keď ma nejaká pesnička chytí alebo nejaký tvorca a že tak najskôr je to pasívne počúvanie a potom už keď sa mi to dostáva pod kožu, napríklad mám rád tvorcov, ktorí pekne artikulujú ten jazyk a zrazu sa mi to viacej páči aj tá hudba. Je taký jeden taliansky reper, volá sa Fabri Fibra, neviem, či poznáte, ale on má krásnu vyartikulovanú taliančinu, myslím si, že ani moc nejakých ako slangových výrazov tam až tak toľko nedáva a jeho počúvať to je proste fantázia a tým pádom ma potom zaujíma, že koľko o čom Fibra vlastne tam spieva, tak už do toho idem a už potom keď to počúvam, tak viem, že OK, tak tu je kontext tento a už potom idem zase po slovíčkach, takže je to skôr také ako postupné, takže sa snažím vrtať v tom, čo ma baví. Inak toto je veľmi zaujímavá vec, lebo ja tiež, keď idem do hudby, tak idem do rapu, lebo som si všimol, že raperi veľmi čisto vyslovujú z nejakého dôvodu, že máš inú skúsenosť tiež? Nie každý, potom veľa z takých tých akože moderných raperov, oni prehltajú slova a ja im vlastne ako veľakrát nerozumiem, nie je to ešte v češtine a slovenčine a nie je to ešte ako v takom v cudzom jazyku, ale aj napríklad ako West Coast gangsta rap z Ameriky má veľakrát krásnu vyslovovanú tú angličtinu. Takže asi skôr záleží, ale vo všeobecnosti asi s tebou súhlasím, že rap je hlavne o tej básni, o tom slove a tým pádom sa mi to jednoduchšie vníma. A čo deti? No moje deti si idú. Moje deti majú, ale skôr teda nie ako rap, ale idú Italo disco, to brutálne. Majú takú obľúbenú pesničku Dove si bála, sa to volá, ktorá je vlastne ako tancovanie, bála je tancovanie, takže to sme podľa mňa na Spotify spravili tak 20-30% vypočutí ako komplet. Nech sa páči, tvorcovia nám môžu potom poďakovať, budem rád, ale to si naozaj ideme ako brutál toto. No a tým, že moje deti vyrastajú vlastne v Česku, oni sú Češi, ja som jediný a s obsom som jediný zástupca Slovenska v našej domácnosti, tak oni už aj veľakrát vnímajú tie rozdiely medzi češtinou a slovenčinou a ja si idem aj slovenskú hudbu, práve že možno väčšinou si idem slovenskú hudbu. Takže u nich je vidieť, že vidia ten rozdiel v tých jazykoch a vedia na prvú dobrú rozoznať, že čo je česky, čo je slovenský. Starší syn ma už upozorňuje na to, že tati, nemluv na mne slovensky. Dnes by nerozumel, ale proste keď ma chce naštvať, tak vlastne ako takto to frkne do očí. A deti teda komunikujú po česky, materčina je čeština alebo slovenčina. Áno. Aj manželka je vlastne Češka, deti sú takisto Češi, takže ich prostredie je tu okolo nás české v Brne, takže oni rozumejú slovensky, pretože z mojej strany a zo strany mojej rodiny to počúvajú, plus majú tie externé vplyvy, či už hudby, alebo neviem, čítajú knižky po slovensky, takže oni rozumejú, ale jak vravím, veľmi dobre si uvedomujú ten rozdiel a vedia to vychytať, že kedy čo a ako. Znovu spomínam toho staršieho syna, že nie len, že ma veľakrát ako chce naštvať tým, že ma upozorní, aby som nehovoril slovensky, ale on aj keď má takú funky náladu, tak začne on mi odpovedať slovensky. Z nejakého dôvodu, nepýtal som sa ho prečo, ale to vtedy viem, že toto je taká, jak sa to povie pekne slovensky, taká šibnutá nálada. A kedy používa slovenčinu, lebo mi to príde asi vtipné. Inak to som počula veľakrát, že Čechom príde slovenčina taká vtipná a roztomilá. Hej, no, ako nám polština, presne tak. Takže neviem, či ste počuli niekedy poľský rap, ale odporúčam. Mimo toho, že majú aj dobrých tvorcov, tak pre Našincov je to proste veľakrát smietne, že je to taký ušušlaný. No, ja poľsky vôbec nerozumiem. Ešte, ak môžem trošičku taký malý detour, som si chcel spýtať, keďže žiješ v Brne, aký máš vzťah k Hantecu? Moja manželka je z Vyškova, čo
teda ako pre tých, ktorí úplne neovládajú geografiu, tak Hantec je väčšinou ako v tom regióne Vyškovsko-Olomoucko, tak ona mi to ako kvalitne nalieva a majú tam taký logický fuck up. Používajú ani, keď ako vylúčovaciu spojku ani používajú, keď myslia akože a. Ja neviem, že zobral som si so sebou topánky ani bundu. To je ako halo. To je zábavosť. No a to je len taká ako prvá vec, ktorá ma napadá, je ich tam viacej, ale tým, že máme veľmi dobrý vzťah s jej rodičmi, s jej rodinou, takže asi Hantec si idem veľmi dobre, no a potom tu máš ešte ako brněnštinu, tam je jeden taký, si nepamätám jeho meno, je to taký osvetovník toho slangu a toho jazyku, ale potom sú tam také ako zaujímavé logické veci, že tu v Brne sa hovorí električky, sa hovorí šalina, neviem, či viete, z čoho to je, z čoho to vychádza, asi viete. Neviete? Tým, že to bola veľká nemecká komunita pred druhou svetovou vojnou, tak ona tá šalima, alebo tá električka ide na elektrišelíne. Čiže má elektrickú ako linku na vrchu, tak z toho je skratka šalina. Poďme teraz trošku prebrať tému deti a jazyky. Tomáš, ty si jazykár, čiže pravdepodobne nejako tak prirodzený deti vedieš k jazyku, ale samozrejme nie vždy to je pravidlo. No u nás, ja som tiež jazykárka, nie je to úplne ružové, ako by som chcela. Ale túto tému otváram, lebo v poslednej dobe viacero známych, a teda aj niektorí moji študenti sa ma tak pýtajú, že ako tí deti tak prirodzene k tým jazykom viesť. Tak skúste pozdieľať svoje skúsenosti. Ako je to u vás doma? Ideš, Tomáš. No ak mám pravdu povedať, tak u nás je to trošku, hej, že ako obuvník chodí bosý, že trošku to je ťažšie, že keď sme sa keď budete malé snažili, že hej, že jeden deň, že iba v angličtine budeme rozprávať, alebo že nebudeme striedať, ale akože nič nevyšlo. Chvíľu mala staršia dcera taký negatívnejší vzťah k tej angličtine, že vždy, keď som prepol, že nič. Ale moja polovička vynašla, objavila a dnes to držia, že keď im večer umýva zuby, tak môžu na telefóne pozerať tých 7 minút alebo pár minút, že nejaký diel niečo v angličtine, vieš, a dokola to pozerajú, teraz momentálne fičia na Bluey a vieš, a potom dcera príde za mnou, že hej, big fella, a že niečo stade zachytávajú, ale odkedy má v škole angličtinu, tak akože musím povedať, že ten vzťah lepší a niekedy, keď sa akože šalíme, hráme, tak prepnem a cez to fyzično sú viacej ochotní obaja vstrebať tú angličtinu, že keď je tam ten herný element. No to asi sa súhlasím a myslím si, že sa vracame trochu k tomu, čo som vravel, že mám rád, keď sa to spraví príjemným, že keď to nie je také, že poďme si teraz sadnúť na slovíčka, ale zapojiť to nejak ako do nejakej aktivity, aby to bolo fakt, že sranda a zrazu to ide všetko úplne nejak ľahšie, ale pokiaľ niekto začína s angličtinou, tak určite doporučujem si prasierku Pepu púšťať v angličtine, pretože znova krásne artikulujú, používajú jednoduché slova. Paradoxne ja sa tam teda veľakrát niečo naučím, že som ako nevedel, že sa ten výraz takto používa. Takže tie rozprávky sú podľa mňa pre nás dospelákov veľakrát obohacujúce, že máme spoločne strávený čas a potom sa môžeme aj o tom rozprávať. Tak áno, máme prasierku Pepu, máme, že to pozeráme na angličtine. Keď si púšťame Blueyho, tak toho sme objavili v Španielsku, tak tam musí ísť po španielsky a je celkom vtipný po španielsky. No a pre mňa sú to, alebo pre nás znova sú to veľakrát tá hudba, to už som zmienil, ale knižky. Tým, že máme obidvaja s manželkou a manželka ako je knihomol obrovský, ale nejak sa to lepí postupne aj na mňa, tak máme takú nechcem povedať, že pravidlo, ale možno, že deťom pravím, že OK, tak nekupuj si nejaké hovadiny, keď budeme niekde na dovolenke, ale kúp si knižku. A oni si vždy nájdu nejakú peknú a sú schopní aspoň ten jazyk nejako vnímať, keď sa rozprávame potom o tej knižke. A už si všímam na nich, že si vo svojej hlave proste skladajú takú skladačku, že áno, tu sa naučí niečo, lebo tu má taliansku knižku, tu počuje taliansku hudbu, tu mamku počuje, akú si Duolingo dáva už nejaký 1500 deň každý večer po taliansky. Takže to pasuje, že nesnažím sa tie deti do niečoho tlačiť, pretože mi to príde zbytočné. Viem, ako ja som to neznášal, keď niekto po mne niečo takéto chcel. Ešte špeciálne učiteľky, ktoré boli o lekciu predo mnou v angličtine.
Takže mi príde, že to takto nám doma funguje oveľa lepšie a aj tieto deti baví. A toto je strašne dôležité, že idete príkladom a že vlastne tí deti sa len tak pridajú. No jasné, presne tak. Premýšľam, že či mám teraz nejaký taký kultúrne skvelý príklad na toto. No, po taliansky si síce spievame, veľakrát tomu nerozumiem ani ja, ani oni, ale znova dostávame to do toho jazyku, hovoríme nie len ústami pri taliančine, že sa snažíme aj tú neverbálnu stránku toho učiť, predsa len u nich to k tomu patrí, ale tiež si z toho robíme trošku srandu. Asi ma nenapadne nejaký úplne konkrétny príklad, možno v priebehu. Ty si podcaster, pozývaš si do podcastu kopec rôznych zaujímavých hostí. Padla už niekedy téma učenia sa jazyka u detí v podcaste? Vieš pozdieľať nejak? Viem, no. Dokonca mal som tam Tonyho Carliniho, čo je taký český Talian. On má mimo iného pečie skvelé chleby a má skvelú pekáreň tu v Brne. A on je na polovicu Talian, na polovicu Čech, ale žili dlho v Miláne a má syna skvelého. A zhodou okolností sa stretávame teraz v detskej hokejovej šatni a ja vidím, ako oni spolu sa rozprávajú a on mi vravel, že proste tým, že jeho manželka je Slovenka, on je Talian, tak proste a žijú v Česku, tak oni majú ako takú trojlinguálnu domácnosť, plus do toho veľakrát zapájajú angličtinu, keď sú ešte s niekým ďalším. A že jak to ten malý nasáva a proste preňho je absolútne prirodzené žiť v takomto prostredí a nevníma, alebo nejako nemá problém s tým, že by musel nejako prehadzovať jazyky. Proste je to tak, jak to je a toto si myslím, že je výhoda tých detí, že keď ich obklopíme rôzne jazykom, nejak pasívne, že im dáme kľudne tú bilingválnu domácnosť, alebo proste majú v rôznych formách ten jazyk okolo seba, že oni to neriešia, jak my dospeláci, ale proste berú to tak, jak to je, vnímajú to veľmi intenzívne a potom časom si uvedomujú tie konsekvencie toho, že zrazu im to dáva nejakú logiku, ale proste tým, že Tony sa tak vravel krásne, že keby si deťom povedal, ktorí nevedia rozoznať farby, že modrá je červená a červená je modrá, tak on si bude myslieť, že to je proste naopak, než to v skutočnosti je. Čiže ja keď mu od začiatku budem na ňo hovoriť taliansky, manželka na ňo slovensky, tak pre ňo to bude úplne prirodzené a vlastne nebude vedieť, že to má byť inak. A potom, keď ich vidím v tej šatni, ako oni sa spolu rozprávajú, oni dokážu v jednej vete 3-krát zmeniť z češtiny na taliančinu. A ja som úplne v pasci, že chalani, toto proste ako je možné, že to vyzerá, ako keby vám ten mozog išiel zároveň z dvoch jazykov a len preskakujete podľa toho, ktoré slovo sa vám vyslovuje ľahšie. A on vravel, no, že možno, že máš pravdu, ale my proste rozumieme obidvom jazykom, takže je to pre nás jednoduché a toto si vytvárame si taký vlastný jazyk svojím spôsobom, ktorý koduje a šifruje to tak, že mu nerozumejú poriadne ani jedni, ani druhý. V tých bilingválnych domácnostiach podľa mňa tie deti majú takú keby konkurenčnú výhodu trošku oproti monolingválnym domácnostiam. Ja si pamätám, že keď som bola tehotná, ja som mala plná ideálov, že ako ja budem so svojimi deťmi hovoriť po anglicky, ako ich ja hneď od malička budem vychovať bilingválne. A potom samozrejme prišli prvé sople, prvé neviem čo, vzdory a tak, a takže celé to išlo do kytek, jak by to povedalo. Ale ja si myslím, že ono ten rodičovský vzor sa dá pekne nejako nasimulovať, alebo dá sa ukázať aj v monolingválnej domácnosti, pretože ono je to tak so všetkým. Čo to dieťa vníma ako normálne, tak to aj bude robiť. Čiže keď dieťa vidí, že rodič vo voľnom čase číta knihy, tak bude aj ono sa inklinovať k čítaniu kníh. Keď vidí, že rodič sa vo voľnom čase učí jazyk alebo komunikuje s niekým po anglicky, tiež to bude vnímať ako bežnú súčasť života. Čiže ho netreba do toho nejako tiež tlačiť. Čo je ale problém je vtedy, keď rodičia neinklinujú k cudzím jazykom, nemajú k tomu vzťah, nepotrebujú ich k životu, absolútne sa nepotrebujú jazyky učiť, ale chcú od toho dieťaťa, aby sa tie jazyky učilo. Lebo jednak vidia v tom dôležitosť, lebo do budúcna to bude to dieťa potrebovať. A samozrejme chcú tomu dieťaťu niečo dať viac, možno ako to, čo oni mali, viacero možností. Lenže ako potom na toto? Keď jednoducho sám k niečomu neinklinujem, ale považujem za dôležité, aby moje dieťa k tomu inklinovalo. Chápem, ale myslím si, že to má relatívne jednoduché riešenie. Proste to spraviť
A ideálne však dobre, nebudem v tom asi nejak dokonalý a budem robiť znova veľa chýb, ale spraviť si z toho nejak tú zábavu, že tak dobre, tak poďme sa to naučiť spolu a poďme, teraz si vymyslím. Ja som sa napríklad základy angličtiny naučil v počítačových hrách. Teda zoberme si niečo, čo nás baví, sú to počítačové hry, môže to byť niečo iné, ale v tom modelovom prípade budú počítačové hry. No a poďme ich spolu hrať po anglicky, dajme si tu, neviem, Counter-Strike, tu proste niečo, čo môžeme hrať spolu a opakujme tie slovička a skúsme si ich nejako vysvetľovať, spolu pátrať v tom, že čo to je. A takto si myslím, že sa to veľmi jednoducho naštartuje a zrazu sa vytvorí taká ako doťahovačka a pokiaľ je ten rodič v sebe schopný nájsť tú hravosť, tak to spojí príjemné s užitočným a áno, pre toho rodiča to bude asi ťažšie a decku mu za chvíľku odskočí, ale zas pokiaľ to sám chce mu niečo dať, tak to platí v dobrom aj zlom, presne ako si to povedala, že najjednoduchšia cesta je ísť tým správnym vzorom a ako náhle to nejde, tak to bude o to ťažšie. Takže môj tip je proste spraviť si z toho zábavu. Či to môže byť fotbal. Môj syn sa učí napríklad angličtinu z toho, že pozeráme Premier League. Aj má kartičky fotbalistov, už pozná všetky mesta, skade sú tie kluby. Už vie, že, ja neviem, aké majú prezývky, že je tam Leicester City a že to sú Foxes. Čo znamená Fox, je to líška. A vlastne zrazu, že ako z tohto pohľadu, potom keď si to človek dá dohromady, je to ako úplne jednoduché a zase to ide fakt ľahko. Ale asi by som od toho neočakával nejakú dokonalosť. Tá príde až možno potom, že toto je taký ten základ, taký ten base, taká prvotina, ten prvý dráp toho, že dobre, tak už vieš, že ten jazyk nemusí byť ťažký, že to nie je španielská dedina, že to nie je raketová veda, tak proste len hovor, skús, ohýbaj to a pôjde to. Dan pekne si viackrát povedal slovo spolu. Že to nie je o tom, že tu dám dieťa, čiže pozeraj si seriál. Oveľa radšej to dieťa bude robiť aktivity spolu s rodičom. Aj keby tie aktivity pre neho neboli úplne, že primárne brutálne atraktívne, ale jednoducho len kvôli tomu času s tým rodičom. Je to tak, zase ako sa tu nechcem hrať na nejakého plného martýra alebo spasiteľa, že to je vždycky možné, samozrejme nie je, hej. Ale čím viac si nájdem tú cestu k tomu, aby som našiel špeciálne, akože v jazykoch to platí asi dvojnásobne, že neviem, tak ideme niekde v cudzine do nejakej kaviárne, tak chceme si asi vedieť objednať čokočíno alebo nejaký nortík, alebo vedieť zaplatiť, alebo sa aspoň opýtať, kde je záchod, tak poďme tu teda spolu trénovať. Raz sa spýtaš ty, raz sa spýtam ja a zrazu už to potom ide a prelomí sa taký ten, podľa mňa najväčší problém, ktorý ľudia majú, čo sa týka cudzích jazykov, a to je, že sa boja robiť chyby a tým pádom je to nejaký blok pre nich rozprávať a ako náhle sa už či už dospelé alebo to dieťa naučí vlastne túto logiku, že je OK robiť v cudzom jazyku chyby, tak už potom to ide proste. Dobre, spravil som teraz chybu, nerozumel mi, skúsim to inak. A ide do nekonečna, vlastne sa tu dá ohýbať s týmto. Pamätáš, kedy u teba nastal ten mindset, ten zlom v mindsete, že OK, veď to je v pohode, ne? Počuť, veľmi, veľmi dobrá otázka. Je ale dôležité povedať, že to nebolo ako jedným momentom, ale tak postupne som si to nejako zliepal a ja som extrovert, čiže nebojím sa toho. Verím tomu, že sú ľudia, napríklad moja manželka, na introvert a ona musí s tým bojovať. Čiže ona to má ťažšie, ale aj takíto ľudia to proste zvládajú, keď chcú, je to nejaký status mysle. A ja som si to uvedomal postupne, že tým, že som chodil na dokonca, že jazykovú školu základnú, kde sme mali angličtinu a nemčinu, a ja som sa 12 rokov učil nemčinu. Veľa mojich spolužiakov má sprách diplomy a ja nemám nič. Ja proste som to tak odflákol, že nemám vôbec nič a ak som vravel, tak Nemci nechcú so mnou hovoriť po nemecky, lebo to zjavne neviem. Čo je proste moja chyba, ktorú už ako ten čas nevrátim, môžem to jasne niečo spraviť. Ale čo som tým chcel povedať je, že potom tam prišli ako také ďalšie fun a zároveň poučné momenty. Spomínam si, že sme moja teta na dovolenku do Chorvátska, to sme už mali, tak potom som mal, neviem, 15, 16, 17, tak približne. A bol tam so mnou ešte 2 starší bratranci, ktorí boli ale jazykovo zdatnejší. A z nejakou halúzou sa nám stalo, že my sme boli 3 chalani a stretli sme také 3 miestne dievčatá. No a
nejaký sme potom dokonca rodičom neukradli alkohol, no proste, ale stalo sa, že sme boli na basketbalovom ihrisku večer, my traja, no a oni dvaja si tam vďaka tej jazykovej znalosti boli schopní vymieňať svoje emócie s tými dvomi dievčatami a ja tým, že som po anglicky nevedel, tak som tam zostal proste len taký ako sám na seba naštvaný, ale zároveň frustrovaný, ktorú som dával voči ním všetkým von, že akože tiež by som chcel byť taký ako vy chalani, že aspoň sa s tou bavou, ktorá mi tu zostala nejako dohodnúť, ale nebol som toho schopný. Takže to bol prvý wake-up moment toho, že OK, tak to asi úplne cesta nebude a takto to nechcem. A potom nejako postupne to prešlo, že ja som na konci strednej školy, tu už som mal asi 19, vo štvrtáku, som mal o rok mladšiu priateľku a ona odišla na rok do Írska. To si predstavte, aká je to vlastne blbosť, že cez prázdniny si nájdete babu a ona vám na rok odíde do Írska. Hej? Ale dostavili sme potom skvelý nápad, že prídem na 2 týždne do toho Írska pozrieť a vtedy sa nastal podľa mňa u mňa ten ako hlavný zlom a to z toho dôvodu, pretože síce to bolo Írsko a správni angličtinári by ma teraz upozornili, že ak sa chceš v Írsku učiť angličtinu, dá sa to a ide to. Ale vlastne ako rozdiel bol v tom, že ja som trávil viac času s tými miestnymi, s tou rodinou dole v kuchyni, ako s ňou hore v spálni, lebo ona už bola unovená, pre nič to nebolo také nové. Zároveň znova bola introvert, takže sa s nimi ani moc nerozprával. Ja som sedel s nimi v kuchyni a bavili sme sa o rugby, o autách, ich syn bol DJ a proste nejako takto to išlo. A keď som sa vrátil, tak sa z toho trojkára v angličtine stal chalan, ktorý pochopil tú logiku toho jazyku a zrazu som dostával jednotky a opravoval som učiteľku. A vtedy si vravím, že ale halo, veď to je takto jednoduché. To je naozaj ako takéto easy, že stačí niekde ísť a nebáť sa s tým jazykom hovoriť. Tak to beriem ako ten hlavný zlom, no a úplne final call bol, keď som došiel na Erasmus do Poľska, kde som bol asi 4 mesiace alebo 5 a prvé 2 mesiace som odmietal hovoriť poľsky. Lebo som vedel dobre po anglicky a prišlo mi to zbytočné. Potom po tých 2 mesiacoch si vám vravím, že ty si ale hlúpy. Ty si ale úplný idiot. Ty si žiješ tu v tomto prostredí, máš tu okolo seba Poliakov a môžeš sa zabávať s nimi, môžeš sa učiť, dokonca máš tu hodiny poľštiny, kde ťa preští nejaká francúzska, ktorá ešte pred 2 mesiacmi nevedela hovoriť a nevedela ani teknúť. A ty si myslíš, že proste to nejako zahviezdiš s tým, že tu máš ako slovenčinu, češtinu, dobré angličtinu, veď to nikoho nezaujíma. Máš unikátnu príležitosť toho sa naučiť nejaký jazyk, ďalší zadarmo vlastne, však tu žiješ, veď akože niečo s tým sprav. Takže som to vlastne zmenil a toho posledného tie 3 mesiace som vlastne zo dňa na deň si uvedomil, že OK, tak dobre, tak ja idem sa učiť poľsky a idem hovoriť poľsky. A paradoxom situácie je, že to, že som tie 3 mesiace potom hovoril poľsky, že som sa naozaj ako v tom zlepšil, minimálne v tej hovorenej a dal som si to potom do životopisu, tak ma to priviedlo ako k práci, že som viedol vlastne celú poľskú pobočku 50 Poliakov v Poľsku pre jedného dopravcu českého a vlastne ako nebyť toho, že som ovládal tú poľštinu aspoň jakž takž, tak by som sa tam v živote nedostal. A pritom to bol len ten jeden moment, že som si dokázal uvedomiť, že ale tuto to máš jak na podnosi, tak proste niečo spraviť. A to vlastne zmenilo ten chod dejín potom dopredu, že bohre, ako by to bolo, keby som stále odmietal hovoriť poľsky, no neviem. Si na začiatku spomínal, že v tomto, že musíš sa dostať do situácie, kde nemáš na výber. A čo by si introvertovi odporučil, že ako sa dostať na také situácie, keď už je niekde na dovolenke? OK. Keď si niekde na dovolenke, hej? Začneme s tým. Dobre, jasné, rozumiem. No ideálne za mňa je asi ísť na tú dovolenku sám. Je to blbé, ale pokiaľ je cieľom zdokonaliť sa v miestnom jazyku, tak zoberieš si tam nejakú priateľku, priateľa, kamaráda a neviem, rodiča niekoho, tak ti to bude stále lákať istou ľahšou formou. Takže z tohto pohľadu by som si to spravil asi ťažšie. No a potom nejako sa donútiť interagovať s tými miestnymi, pretože extrovert to má ľahké. Extrovert videl na ulicu, sadne do prvej kaviarne a už sa to lepí. Už to proste nejako ide. Hej, oslovíš jedného, nevidel, oslovíš druhého, nevidel, oslovíš tretieho a už to ide. Ale introvert, ten komu sa nechce rozprávať, tak na jeho mieste by som išiel sám na dovolenku, niekde na nejakú, že by som sa prihlásil do skupiny, ideálne jazykovej,
v tom miestnom jazyku a skúsil to nabalovať takto, že sa dá. Viem, že dokonca som stretol takého Nemca z Tübingenu, teraz naposledy na Kanároch, ktorý tam bol sám a mal, že si zobral 3 týždne voľno a týždeň cestoval sám a 2 týždne si zobral kurz presne z tohto dôvodu, že bol introvert a že si ako sám sebe vystával ten plán, že vedel povedať, že OK, tak čo teraz s tým budem spraviť? Že budem buď nariekať doma do vankúša, že neviem španielsky, alebo zdvihnem zadok a odletím niekde na 2 na 3 týždne a fakt sa s tom dokonali. Ako dopadol, neviem, ale vyzeral byť odhodlaný a myslím si, že to je tá správna cesta, teda pre introvertov. No presne o to hovoríš, ušiť si na seba bič. Hej. My sme boli na work and travel na 3 mesiace ešte strašne dávno, že v období BC, Before Children. Hej. A môj manžel anglicky vie tak, že ako dorozumie sa, keď je to nutné. Ale jednoducho od malička nemá rád angličtinu, bo natrafil na blbú učiteľku, o tom môžem do budúcnosti porozprávať. Pozdravujeme. Áno. Potom skončil tak, že si zobral angličtinu ako za manželku a vyknevúcal sa už tú angličtinu, že vôbec nikdy v živote učiť. Ale teda späť k tomu príbehu, keď sme boli vlastne v USA, tak on robil v dishwashi, robil maintenance guy, čiže to sú typy prác, kde nemusel interagovať s ľuďmi, keď je so šéfkou bolo niečo treba riešiť, tak si ma prizval a jednoducho nedalo mu to lingvistiky, že vôbec nič. Hej. Ale samozrejme on tam nešiel s tým cieľom, že sa chce naučiť jazyk, on tam išiel preto, lebo som tam chcela ísť ja, hej. No a ja som si vždy vyhľadávala také typy prác, čašnička, busser, host, telefonické nejaké vybavovačky, čo som riešila. Jednoducho toto bolo to, že ja som tiež silný introvert a vedela som, že pokiaľ sa jednoducho neprinútim alebo sa si na seba neušijem nejaký ten bič vo forme toho zamestnania, kde musím komunikovať, tak mi celý ten program Work and Travel celé 3 mesiace budú na prd, lebo jednoducho bývali sme v dome s 8 Slovakmi, čiže musela som niečo vymyslieť. A teda áno, oplatilo sa to, ale to som chcela jeden taký hack trošku pre introvertov. Po 3. tekile to všetko ide oveľa jednoduchšie. No, to asi potvrdzujem, no potom je dôležité si to pamätať. Hej. Tomáš, ty máš aké skúsenosti? Mne sa vybavilo, my sme strávili 10 rokov dozadu rok v Kodani, lebo moja polovička tam mala job a ja som mal kvázi rok voľna a tam ponúkali akože tie vzdelávanie zadarmo, hej, keď tam získaš to tých číslo, CPR number, tak akože máš 3-krát do týždňa, hej, 3 hodiny darma, no nevyužiť to, hej, ako jazykár. A som išiel a hej, sa to podobalo na angličtinu, nemčinu, takže som 2-krát asi preskočil skupinu, ale čo som si všimol, presne narazím na tvoju skúsenosť, že tí, čo možno nerozprávali nejak akože úžasne, že bez chyby, ale akože vedeli sa vykecať z akékoľvek situácie, boli tí, čo tam mali miestnú prácu ako čašníci, väčšinou čašníci, hej, že takto s ľuďmi a vedeli aj takto rýchlo reagovať. Čiže niečo na tom bude. Plus v tom Dánsku bol zaujímavý fenomén, čo dodnes neviem, že ako to vlastne docielili, tým, že väčšina ľudí akože vie tú angličtinu, ale my tam ako študenti, aj keď sme boli cez prestávku spolu, tak tí študenti navzájom po dánsky kecali. Neviem, jak to docielili tam tým prostredím, ale skrátka to tak bolo. Čiže to bolo také cool, že to potom na teba už len lepilo a si skúšala. Je to snowball efekt, že už keď začneš, tak tú malú guličku nejako pred sebou tlačíš a potom už všetko sa to nabaluje. Zrazu vnímaš toho viacej, máš viacej kamarátov miestnych, rozprávaš s nimi. Exemplárny prípad je moja teta. Ona za manželom odišla do Nemecka a bola tam hrozne dlho nešťastná, až vlastne do momentu, kým si dokončila jazykové kurzy a zrazu všetko bolo jednoduchšie, lebo bola schopná sa dorozumieť, bola schopná si nájsť nejaké kamarátky, bola schopná si nájsť prácu a vlastne ten jazyk bol pre ňu ten kľúč. Čiže ja to sa možno dostávam ako na začiatok toho celého, že prečo by sme sa mali vôbec zaujímať o jazyky a prečo sa o to snažiť. A skutočne mne to príde, aj keď je to možno taká fráza pomaly, alebo také klišé, pomaly na úrovni, že si prajeme všetci zdravie a nie každý si vie predstaviť, čo potom je, ale naozaj, že koľko jazykov vieš, toľkokrát si človekom, pretože dokážeš pochopiť zrazu tých ostatných ľudí a existujú také skvelé videá, nejaký borec na TikToku alebo na Instagrame. On vie mandarinštinu, vie nejaké také ako africké dialekty a vždy natáča video z toho, že príde do nejakej také akože mandarinskej alebo africkej reštaurácie
a dá si tú kameru na seba a na tých ľudí a objednáva si jedlo v tom ich jazyku. A to máte vidieť, aký len ten proste ten jazyk je zrazu ako kľúč k tomu, aby sa začali tí ľudia o ňom zaujímať. Aby zrazu získali pozornosť a niekto som s ním čítal rozhovor a on proste veľakrát dostáva to jedlo zadarmo. Hej, ako to nie je jeho cieľom, ale to je nejaký prejav tej vďaky tých miestnych ľudí, tých, ktorých jazyk on sa naučil, že vôbec niekto má o to záujem. Takže z tohto pohľadu mi to príde akože úplne geniálny skill, vedieť sa učiť jazyky a nájsť si ten svoj systém, ako ma to baví, ako toho viem docieliť. Pretože už len keď bude človek niekde na dovolenke, už len keď pôjdem do blbého Chorvátska, tak skúsim na nich porozprávať niečo po chorvátsky, tak zrazu už ho mám na lopate toho človeka a už zrazu je to jednoduchšie. Už zrazu mi tam priletí nejaká rakia zadarmo. Znova hovorím, nie je to cieľom, ale to je úplne ako ten mostík toho jazyku je úplne dokonalý a funguje to perfektne. Predsa len, veď náš svet je celý o vzťahoch. Tak bol by som hlúpy, aby som sa nenaučil tento kľúč, ako sa dostať vzťahovo k tým ľuďom. Veď to je úplne geniálna vec, len málo kto si to vie uvedomiť a príde, že ľudia proste sa boja. Úplne vytočia. Tak to je pravda, ak môžem pošerovať môj obľúbený príbeh. Môj otec raz strašne zvozil jedného kuriéra, čo pravidelne chodil k nám, lebo meškal. A tak potom, keď prišiel na budúce, tak ja, že sorry, že on to nemyslel tak, že len toto. A pochytil som, že bol tam nejaký hint, hej, rusko-ukrajinského prízvuku. Tak keďže akože som sa trošku venujem ruštine, tak som akože switchol a hneď ten jeho glow v očiach, že a ty prečo? Ja, že len tak, že tak je tu dosť veľa, to bolo ešte pred vojnou, hej, že akože je tu dosť veľa, že Rusov, že sa mi to zapáčilo, tak že som sa učil a vtedy mi on takto mi chytil ruku jak Trump, hej, z oboch strán, že akože super a potom vždy, keď prišiel, tak akože sme trošku prehodili jedno, dve vety. Zrazu chodili balíky na čas, čo? A to nebolo cieľom. No, však ja viem, že to nebolo cieľom, ale proste to je ako ten benefit, že zrazu. A vidíš, si mi pripomenul teraz ešte poslednú skúsenosť, ktorú som vlastne v tomto mal, poslednú v čase. A to je, že sme boli s chlapcami nedávno, na začiatku marca, to tuším bolo, v Bratislave na derby fotbalové. Bolo Slovan Trnava a Slovan má nejakú kolaboráciu s Poliakmi. Čiže tam bolo veľa poľských fanúšikov, mimo toho, že sa tam niekedy idú až spoviť, to je asi iná téma, ale bolo, že oni si chceli objednať nejaké jedlo v bufete. No a tam pani Polka stala za mnou, ja som si tam bral nejaké veci, ale hovorí tej slečne za pokladňou, že má pani nejakou už zupe? A tá predávačka len, že čo? Čo sa prevána? A ja som si do toho vstúpil tým, že viem polsky a začal som to prekladať a tá Poľka mi zaplatila pivo len za to, že som jej vlastne pomohol bez nezištne a že som jej to ako preložil a vykomunikoval, že čo vlastne teda majú, tak zrazu to bolo úplne znova ten jazyk toho, že ako ma to zblížilo s tým daným človekom. To bol úplne cudzinec. V živote sa už asi neuvidíme, ale zrazu on bol vďačný, že ja som mu vedel pomôcť v tom danom jazyku a že sme si rozumeli. Takže ako za mňa je to úplne geniálny hack. Sú také side effects učenia sa jazykov. Mimo sa, že to trénuje mozog a že teda samozrejme je tam tá komunikatívna stránka. Jednoducho tie vzťahy, tie také drobné momenty, ktoré človek zažíva, tak áno, to je tiež. Ešte jedna halus ma napadla. Počúvajte teraz. Pretože môj bratranec žije už dlho v Amerike, v Spojených štátoch a má za manželku, má Američanku a už nejakých 3, 4, 5 rokov, neviem presne koľko, bývajú spolu v Chicagu. Majú 2 deti a tá staršia má 5 a ona chodí teraz do slovenskej škôlky v Chicagu, čiže ako ona je Američanka, ale vďaka tej škôlke sa dokonaluje slovenčine. No a pokiaľ nevedela rozprávať slovensky a hovorila iba anglicky, tak si nevedela nájsť cestu ani s mojimi deťmi, pretože oni ešte nehovoria anglicky, aj keď pomaly už na to nabiehajú, ale stále to bolo zložité. A ona sa veľmi rýchlo v tej slovenčine zlepšila, no a zrazu teraz, aj keď sú od seba 1000 kilometrov, videli sa možno 2-krát v živote, tak sa ma moje deti pýtajú, že koľko je teraz hodín, že či má už Pavlínka v Amerike slniečko alebo má noc. Hej, že vlastne ako na ňu myslia a že vďaka tomu, že si boli schopní porozumieť, si zlepšili ten vzťah a tie deti si ako dokázali uvedomiť, že OK, je tu tento človek
a funguje to úplne perfektne. Keď sa bavíme ešte o deťoch, Tomáš, ty si spomínal ešte tak na začiatku, že mali ste také obdobia, že nechceli tvoje deti spolupracovať v angličtine. Ja si to tiež pamätám, my sme mali fázu maminka vypiavaj Neumajne. Hej. Vždy, keď bol nejaký pokus o angličtinu. Maminka nie, vypiavaj Neumajne. A ako ste toto preklenuli? Alebo respektíve preklenuli ste to vôbec? No to ešte nepreklenuli, ale vravím, že tá škola pomohla. Zatiaľ má 2-krát do týždňa, majú aj akože nativov, takže ten vzťah sa trošku zmenil a si je taký otvorenejší, ten sa chytá. Ale vravím, že nesmieš to tlačiť. Zhodou okolností teraz, predtým ako zaľahol, tak máme jednu anglickú knižku, čo sme teraz zohnali z knižnice, čo si vypýtal, že nevadí, že je anglicko, že nevadí. Tak najprv sme to dali v slovenčine a potom som povedal, že tak teraz v angličtine, tak sme s tým trošku, že akože snažím sa, ale je toho menej, než by som chcel, za čo sa hanbím a možno po dnešnom rozhovore sa nad tým zamyslím viac. Ja myslím, že to je proces. Raz mi to hovoril Vašek Strnadev, to je moderátor a školiteľ z Česka v podcaste, že on úplne odmala hovorí so svojimi dcerami po anglicky. A že vlastne ako to najdôležitejšie, čo vníma on v tomto ako angličtinárskom sňažení, bolo tá konzistencia, že ja keď som mu nechcel, že prišiel domov unavený sopliky, že proste stále si toho držal, tie deti si na to zvykli až do takej miery, že teraz s ním odmietajú dvakrát hovoriť česky a že skôr si v češtine pomáhajú tými anglickými výrazmi, tým, že sú naučení, že s tátom sa hovorí anglicky. A zároveň im to dalo nejaký taký základ, že tie dievčatá vedia, že zvládnu svojím spôsobom akýkoľvek jazyk a začali sa učiť, že korejsky, potom japončinu, tým, že ich bavia manga a takáto tá kreslená pubertiacká kultúra, tak zrazu ovládajú korečinu, hej? Takže vlastne akú brutálnu silu máme ako my rodičia tým, že dáme základ tým deťom v nejakom aspoň jednom, možno v 2 jazykoch a že zrazu oni objavia ten svet, že prečo, keď som sa bol schopný naučiť túto angličtinu, prečo by som sa nebol schopný naučiť korejsky. Ale tak to je. Hej? A vlastne odburávame ten základný ľudský problém toho, že sa ľudia boja hovoriť a že sa boja robiť chyby, pretože tie deti už sú dávno na to zvyknuté a vedia, že je to úplne normálne a tým pádom nie je problém žiaden jazyk. To je úplne ako geniálna myšlienka, ktorú mi vtedy Vašek dal, takže to pozdravujem. A veľmi dôležité je podľa mňa netlačiť v tomto. Konzistentnosť je super, áno, pokiaľ to rodič zvláda. Ja som napríklad mala aj ten problém, že mne napríklad tá angličtina nešla úplne tak od srdca ako tá slovenčina. Čiže my sme zvolili iné formy. A to by som chcela tak povedať, že nie je nutné naozaj že vyslovene vychovávať to dieťa bilingválne, pokiaľ jednoducho človek to necíti, že to je úplne OK. Hej? Je to super, ale nie je to pre každého. Ale dá sa to aj inak a dá sa to rôznymi spôsobmi. Povedzme, že si rutiny vytvoríme na ne. Pri večeri sa budeme rozprávať po anglicky, alebo aj im rozprávky budeme pozerať v angličtine a podobne. Čiže kopec spôsobov, ale podstatné je, aby to nebolo na silu, aby to nebolo také tlačené, lebo jednoducho to dieťa to vycíti. Keď tlačím, keď idem cez nejakú vytváram nejaký odpor, tak akorát vlastne myslím si, že to je kontraproduktívne. Hej, objavil by som to, čo majú radi. Teraz ideme na Pokémon kartách napríklad. Pokémony buď sú po japonsky veľakrát, čo ešte nedávame, alebo ideme v angličtine a tam majú nejaké rôzne útoky a snažíme sa vysvetľovať, že OK, tak prečo má tento Pikachu viacej experiences ako ten iný, alebo prečo má silnejší útok, než má ten iný a čo vlastne znamená ten útok. Takže zrazu ideme ako takúto ľahko analytickou metodou k tomu, že si vysvetlíme, čo znamená to slovíčko a má ďalšie slovíčko zadarmo. Veď to je úplná paráda. A potom ho používajú tam s deťmi v škole, keď si vymieňajú karty, lebo tento je drahšia karta, lebo má viacej tohoto útoku, lebo ten Bolt útok je silnejší než ten Thunder. Aké je to jednoduché, že zrazu? A môžeme ešte takto na záver, ak vám nápadne, dajte nejakú takú vtorku, ako vaše dieťa zahviezdilo v cudzom jazyku. Mňa hneď tak napadá, mali tiež je taký otvorenejší cudzím jazykom na angličtine ako dcera a ten už vždy, keď sedí na záchode, tak iba kričí Mami, I'm ready. Takže takto on pochytal. To je pekné. Hej. My sme mali, keď sme boli v Boloni, tak dcera už, nepoviem to slovičko, zatiaľ už niečo vedela, sa ma spýtala, že tati, že ako sa povie, že otravný. No vieš, tak sme dokážu, že annoying, hej. Tak sme to zopakovali, že annoying.
a ona, jej brat je Daniel, tak povedal, že Danny is annoying booger, že akože otravný šušeň, vieš, lebo booger už vedela, tak videla, že my brother is annoying booger, alebo niečo také, tak to bolo strašne vtipné, že vtedy som bol taký happy, že si pospájala niečo nové s niečím starým. Super, to je šikovná. No, využila to trošku, neviem, to nie je hodný moment, ale tak čo chceš na to potom povedať, hej? Že ty si je to vlastne poradil. Ja som bol happy. Ja som nevedel, na čo to chce použiť, vieš. Človek by ako pokarhal, že to nie je úplne pekné od seba, ale that's life. Mňa napadlo dve vtipné príhody. Prvé je, že keď nadávam, snažím sa nenadávať pred deťmi, no to nie je v móde a nechcem, aby to opakovali, keď nevedia to používať, ale niekedy mi uletí talianská nadávka, pretože som si myslel, že tomu nerozumejú, pomýlil som sa. Takže za volantom som párkrát použil bafankulo a už to opakovali. Čo nebolo úplne vhodné, ale zase je výhoda toho, že to nie je ako taká tá prvoplánová, že by tomu rozumeli všetci, takže som mal čas to vysvetliť, že to nie je úplne ono, ale nadávky sú také jednoduché, lebo všetci rozumejú, čo to je a ľahko sa učia. No a keď som pri tých nadávkach, tak ale toto je také nedorozumenie, ktorú mám a nie je to od detí, ale je to, čo sa stalo mne. A jak som bol vlastne na Erasme v Polsku, tak som mal takú buddy slečnú a boli sme navštíviť jej rodičov a som mal v takom štádiu, že som úplne nerozumel úplne všetkému a chvíľu mi trvalo, kým mi to doplo. No a otec tej buddy sa ma opýtal, že čo chceš do piče? A ja som tak zostal ako sa na to pozerať, že what? A až potom mi doplo, že čo tým chcel povedať. Že čo chceš do... On to tak prehltol, ale čo chceš do pičia je, že čo chceš napiť. A ja som to pochopil po svojom československom, že čo chceš do piť. A vtedy som sa začal smiať, som mi to vysvetlil, tak bolo z toho úplne funny vec na celý večer, že aký som nechápavý a vlastne, alebo nie, že aký som nechápavý, ale že ak som si to hneď prisvojil a osvojil, že nechcel ma uraziť, ale len ma chcel ponúknuť vodou. Super. Dobre, tak ďakujeme za rozhovor a budeme v kontakte. Vidíme sa. Ahoj. Čau, čau.